nám tam chýba, že poviem tak, že máme cestu a za cestou je pole, ktoré je súkromné, a keď sa zavolá na mesto, že na životné prostredie, nikto nemá, že oni to ako zavolajú tomu dotyčnému, ale ten dotyčný sa vôbec o to nestará, že je bordel tam stále. Mm-hmm. Že zelina veľká a nikto nestará, všetko potom to ide do záhrad. No, každý rok nám chodí, alebo teda býva nám doručené oznámenie od okresného úradu, žiar nad rodom, pozemkového a lesného odboru, ktorom vlastne to upozornenie je vlastne pre všetkých vlastníkov poľnohospodárskej, nepoľnohospodárskej pôdy, ako sa vlastne treba starať o tieto pozemky. Ako mesto my môžeme vlastne v tomto urobiť to, že verejníme tento oznám bezkom rozhlase na webovom sídle mesta v Žarnovickom mesačníku, kde upozorníme vlastníkov pozemkov, aby sa vlastne o nej počas toho celého vegetačného obdobia starali, pravidelne kosili a zabraňovali šíreniu burín. Pokiaľ sa jedná o to, že nejaký vlastník sa o ten svoj pozemok nestará, v tom prípade my jedine, čo môžeme spraviť, im zaslať nejaké upozornenie, výzvu, aby si v nejakom termíne vlastne ten svoj pozemok pokosil alebo vyčistil od burín. Mesto vlastne nie je kompetentné v tomto vlastne konať, nakoľko aj pokuty a vlastne priestupky rieši len vlastne okresný úrad, ten odbor pozemkovia a lesný odbor v Žiari nad Hronom. Čiže oni môžu mu vlastne uložiť pokuty. Mm-hmm. Čiže vlastne ten pán by sa viac menej nie vám mal sťažovať, ale práve do Žiaru. Skôr by sa mohol teda obrátiť na ten okresný úrad, je aj vlastne pracovisko v Žarnovici, vlastne uviesť, ak vie aj parcelu, číslo parcely vlastníka, že sa o tú pôdu, teda pozemok nestará, tak oni už vlastne už potom môžu konať aj ho vlastne vziať do priestupku a udeliť mu nejakú pokutu. No, čo povedzme si, alebo vymedzme si ten pojem, čo to znamená starať sa. Koľko má mať tá tráva výšku, alebo neviem, ako by sme to mohli brať, a kedy ju už mám ako vlastník pokosiť? No, ťažko povedať. No, malo by sa kosiť trikrát ročne aspoň, čiže hovorí sa o nejakej konkrétnej výške tej vlastne trávy. Ale minimálne trikrát na to vegetačné obdobie by mal ten vlastník toho pozemku vlastne to pokosiť a takisto vlastne zabraňovať šíreniu tých burín, aby sa nedostávali na susedné pozemky. Mm-hmm. Ale to je dosť také benevolentné podľa mňa, lebo čo keď si to splním jeden mesiac, že trikrát pokosím jeden mesiac a potom už ďalej, ja som si splnil ako, hej, a ďalej? No, už... Neviem. Zákon na to nemyslí, hej? Čiže v podstate ten pán, pokiaľ teda vyslovene ho nevidí toho suseda kosiť, tak len v tom prípade, ak teda ozaj je to tam vysoké, že je úplne jasné, že to nie je kosené niekoľko mesiacov, až vtedy sa dá v podstate sťažovať, hej? Že tak pokiaľ sa jedná o trávu nejak 20 cm vysokú, tak to ešte sa neráta za, že bol vlastne ten pozemok nejak zaburinený, alebo veľmi vlastne zarastený. To už myslím si, že tá tráva by mohla do výšky pol metra viac. Myslím si, že to je pozemok, o ktorý sa vlastne nestará. Sú nejaké, možno aj zo zákona, alebo z nejakej vyhlášky, nejaké špeciálne traviny alebo invázne zeleniny, ktoré sa buď teda ani nesmú vysádzať, alebo teda zaplieňovať, alebo opačne, že sa musia vyslovene, že tento druh viackrát do roka, alebo existujú také? Tak je aj taký zoznam invázných rastlín a vlastne tým rastlinám je vlastne popísané, ako tieto rastliny ničiť, akými prostriedkami, či chemickými, alebo mechanickým ničením burín. Takže tieto zoznamy sú vlastne súčasťou aj zákona o ochrane prírody a krajiny, kde sú vymenované tie rastliny, ktoré sú invázne a ktorých sa treba čím skôr zbaviť, lebo dosť tieto rastliny sa rýchlo rozmnožujú. Takže treba vlastne proti nim
ráznejšie bojovať. Viackrát v roku teda minimálne. Mhm. No, pozrime sa ešte teda na mestské pozemky, ako to tam vy spĺňate a zvládate takéto niečo? Ako mesto svoje, kosenie behom roka? No, tak toto nemám ja na starosti. Toto kosenie, to má na starosti oddelenie ekonomické, ale viem, že oddelenie vnútornej správy, dodávajú sa im objednávky a je to vlastne plán údržby zelene, či koľkokrát má mestský podnik služieb ako správca kosiť mestské pozemky a ako sa vlastne stará. Takže toto nie, to je mimo mňa. Nie je vaša agenda. Hej. No myslel som si, že to patrí vám. Ako pod, čo sa teda týka zeleniek, tak kosenia, tak nie. Hej, teda ničenia nie. Nie. Dobre, no a povedzme si teda ešte na záver, teda tí občania v tých, no súkromné domy je jasné, keď mám záhradu, ale kto má na starosti tú zeleň a možno ani nevedia, že vôbec tam majú takú zeleň na sídlisku a koho je tá zeleň, hej? Lebo nejaké časti okolo tých bytových domov sú tých bytových spoločenstiev, predpokladám. Myslím si, že všetky tieto pozemky okolo bytových domov sú vo vlastníctve mesta a vlastne mesto je povinné sa vlastne starať, že aj kosí celé sídlisko. Uh-huh. Takže tí vlastníci vlastne si nemusia nič? Neviem, že môžu títo vlastníci bytových spoločenstiev požiadať formou dotácie o starostlivosť, o zeleň okolo svojho bytového domu a oni vlastne sami si objednajú služby mestského podniku služieb. Čiže objednajú. Môžu riešiť aj touto formou. Ale teda si asi zaplatia, predpokladám, za to, že to nie je zadarmo. Teda ale teda inak si okolo toho bytového domu musia sami sa starať o ten nejaký obvod, hej, ten pás, boj. Mm-hmm. Hej, alebo teda to nechajú na niekoho iného za nejakú úplatu. Dobre, tak zo zákona síce sme povedali, ale teda ešte raz opakujme, tam nie sú nejaké termíny, je tam dané len 3-krát do roka. Tak minimálne 3-krát táto obdobie registračného obdobia. A nie je tam daná ani výška, ako to má vyzerať, že kedy je to už povinný. Tento zákon, vlastne 220 o ochrane a využívaní poľnohospodárskej pôdy, to je vlastne zákon, ktorým sa vlastne riadi ten okresný úrad, Žiari nad Hronom. Ten odbor lesný a pozemkový, čiže Čiže v rámci zákona. Nevyšívanie, povedať. Dobre, takže ďakujem za tieto informácie a dúfam, že sme pomohli a osvetlili aj teda pre ostatných túto situáciu ohľadom zelenia a takýchto možno susedských vzťahov. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem.